Moje meno je Stano Vajaník, pracujem v spoločnosti O2 Business Services, mám na starosti marketing pre business klientelu a zároveň digitalizácia marketingu a salesu. My sme asi pred rokom začali hľadať nejaké riešenie alebo platformu. Tiež sme vyrástli ako spoločnosť a tých zákazníkov je relatívne dosť a máme aj relatívne veľké ambície a potrebovali sme nejakú platformu, vďaka ktorej budeme vedieť v tomto digitálnom priestore škálovať. Je to marketingom, salesové aktivity. Tak vlastne pri tomto procese sme sa stretli s Closeroky. Dlho sme hľadali riešenie a máme nejaký CRM systém, máme nejaké automatizácie a všetko bolo také veľmi zložité a práve Closeroky nám veľmi jednoducho vyriešil celú orchestráciu tým, že sme vlastne nemuseli nič meniť, nič vyvíjať, nič dokupovať, ale sme jednoducho nad tým všetky postavili riešenie Closeroky, ktoré nám pomáha orchestrovať jednotlivé tie flows a dávať ich do takého super flow. Vďaka Kláre vlastne, ktorá manažuje aj obchodníkov, ich upozorňuje, notifikuje, tak dokážeme veľmi efektívne riadiť relatívne veľký obchodný tím bez toho, aby sme museli každý deň s nimi sedieť a zisťovať, v akom stave sú tie jednotlivé kampane, ale zároveň aj vieme vďaka Kláre vyhodnocovať a predigovať také, že sláme miesta tých kampaní a potom to veľmi rýchlo redizajnovať a prispôsobovať. Myslím, že takisto to je prioritou pre celé vedenie spoločnosti, pretože uvedomujeme si, že bez toho, aby sme dokázali klientom v tom novom svete efektívne komunikovať to čoraz väčšie portfólio služieb, čoraz väčšie množstvo noviniek, ktoré proste prichádzajú častokrát na kvartálnej báze, tak jednoducho nebudeme schopní ako biznisový telekomunikačný operátor som povedal, že udávať trend, to je to našou snahou a byť jednotkou na slovenskom trhu aj pri ponuke telekomunikačných a ICT riešení.